Sa bude variť, tak si trošku aj zašportujeme. No neviem, čo si napríklad na raňajky dal náš golfový frajer, ale bol fantastický, respektíve bude fantastický a vy to uvidíte. No a Kristýna Kučová dnes bojovala proti Grand Slamovej víťazke Angelique Kerberovej. Ako to dopadlo, zistíte v športových novinách. 8 rokov v rade boli hokejisti Košíc vo finále. 9. už nebudú. Stopli ich banskobystrickí Barani, ktorí včera pod Urpínom ukončili semifinálovú sériu Slovnaft Playoff Tipsport Ligy 4-2 na zápasy. Pre celé Pohronie by bolo finále Banská Bystrica Zvolen veľkým hokejovým snom. Bystrica už vo finále je a Zvolen mal dnes doma v sérii s Nitrou postupový mečbal. Vo fínskom Pori sa pre slovenskú hokejovú reprezentáciu začala séria prípravných zápasov pred majstrovstvami sveta. Výber Zdena Cígera v prvom z dvoch meraní síl so Suomi prehral 2-3. Góly Slovenska dali Dominik Graňák a Patrik Lušňák. Ideme do NHL. Dôležitú výhru dosiahol Detroit v zostave aj s Tomášom Tatarom a Tomášom Jurčom. Red Wings zdolali Philadelphia 3-0 a k potvrdeniu účasti vo vyraďovacích bojoch potrebujú v nasledujúcom zápase zdolať Boston. Až Angelique Kerberová zastavila ťaženie Kristýny Kučovej na turnaji v Charlestone. Osemfinálový duel vyhrala najvyššie nasadená nemecká tenistka 6-2, 6-3. Vojenské športové centrum Dukla Banská Bystrica dnes príjemne prekvapilo biatlonových fanúšikov. Najskôr informáciou, že Anastázia Kuzminová v kariére naďalej pokračuje a potom správou, že do biatlonu sa vracajú ďalšie významné osobnosti. Včera sme spoznali prvého finalistu basketbalovej ligy. Zatiaľ, čo semifinálová séria nováčika KB Košice s Prievidzou je vyrovnaná 2-2 na zápasy, Komárno spravilo s Interom krátky proces. Našim frajerom je anglický golfista Nick Faldo, ktorý na Augusta Masters najskôr dokonalo prečítal green, potom si zarybárčil a z úlovku mal obrovskú radosť. Fantázia. Skvelá kuchárska show Masterchef a potom Farma. To je večer s Markýzou. Želám vám príjemný relax a zajtra dovidenia.